Čo si najviac vážite na ženách všeobecne? Starostlivosť, samozrejme lásku, skromnosť a úcta k sebe. To je najviac dôležité pre ženy, aby si ženy vážili samých seba. A na pani manželke sa vážite čo najviac? Skromnosť. Skromnosť, ktorá ju doprevádza celý život, a láska, starostlivosť. Niekedy prehnaná, ale tá starostlivosť je na patričnom mieste. Ako by sme si mali vážiť, alebo ako by sme mali ženám dávať najavo tú našu úctu a vlastne vďaku za všetky tie pekné vlastnosti, čo ste vymenovali? Pekné slovo. Kytica pekných kvetov, žiadne vznešené dary, veľké, drahé dary. Myslím, že pekné slovo a pre všetkým skutky, ktoré vás prezentujú pred svojimi najbližšími. Snažíte sa toto robiť aj počas roka, alebo aspoň na ten sviatok žien? Tak sviatok žien. Ľudia by mali byť celý život taký, aby si nemuseli pripomínať tento sviatok len na to MDŽ. Mali by byť stále taký proste, aby si ich ženy vážili. V bežnom živote myslíte, ako často sa to mužom podarí napríklad, alebo nielen mužom, alebo všeobecne, keď chceme odovzdať nejakú vďaku ženám? Sú to životné situácie, ktoré ovplyvňujú prakticky v dnešnej dobe celé vzťahy. Táto doba, ktorá je dnes, je veľmi špatná na vzťahy. Muži musia predovšetkým zarábať, musia sa starať o rodinu, o deti. Často muži pracujú v zahraničí, kde tá žena je doma sama. Musí sa starať o deti, musí proste zabezpečiť tým deťom budúcnosť, vzdelanie, finančné prostriedky na základné životné potreby. Bolo by treba, aby na Slovensku nemuseli ľudia odchádzať pracovať do zahraničia. Či už ženy, ale hlavne muži. Čo by ste poradili takýmto odídeným mužom, ako si môžu uctievať ženu aj na diaľku? Sú nejaké možnosti, alebo napadá vás niečo? Tie možnosti sú veľmi, veľmi obmedzené, pretože ten muž, ktorý pracuje niekoľko stoviek kilometrov od svojho najbližšieho, to znamená jeho manželka, rodina, ťažko je mu proste v tejto situácii riešiť veci, ale keď sa stretne, tak tú úctu, to pekné slovo tej manželke patrí. Hlavne úcta, pekné slovo, starostlivosť, aby tá vedela vždycky jeho manželka pochopiť, že to není proste nejaké klamlivé, že je to proste naozaj, že to vyviera znútri toho muža. Keby ste boli napríklad, možno nie teraz, ale v minulosti, že dlhodobo preč, a bolo by to vtedy, využili by ste napríklad donášku kvetín, poslali by ste manželke kvety, keby ste boli ďaleko? Tak kvety, áno, je to krásny darček, samozrejme kvety, ale predovšetkým prítomnosť. Prítomnosť a vzájomná súhra, byť spolu. Toto je dôležité. A ten čas byť spolu krásne využiť. Aj s tou donáškou tých krásnych kvetov. Áno, áno. Akou formou prejavujete úctu k dôležitým ženám vo vašom živote? Napríklad mamka, babička, segra, kamoška? Poprajem im krásne MDŽ, možno im kúpim kvety a objímem ich. A môžem týkať? Jasné. Robíš to aj bežne, napríklad, že keď máš nejakú dobrú kamošku, že si tak nejak vyjadrujete tú náklonnosť, alebo mamke aj počas roka, nie len na nejaké sviatky? Určite, nie každý deň, ale často. A ty?
A asi tiež, hej, je to veľmi akože podľa mňa pekné, že ako im vyjadriť nejak proste svoju, dajme tomu, lásku alebo nejaké pocity. Ale tak tiež, ako človek to nerobí, že každý deň a musí mať na to nejakú, že emocionálnu chvíľku úplne, že a prídem za tebou, objímem ťa, poprám ti pekný deň. A akože podľa mňa je to, tieto maličkosti sú fakt dôležité. Keď má napríklad kamoška blbý deň a vieš o tom, snažíš sa ju nejako rozptýliť, rozveseliť, alebo nechávaš, nech je s tým sama? No určite sa snažím, lebo tak od toho sú kamaráti, aby sme sa navzájom podporovali, takže keď má zlý deň, tak určite za ňou prídem, spýtam sa, čo je, či jej môžem nejako pomôcť a po prípade to môžeme vyriešiť spolu. Myslíte si, dievčatá, že je dnes dôležité prejavovať si vzájomnú náklonnosť, úctu, či už je to muž, žena, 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 muž, muž? No určite je to veľmi dôležité a podľa mňa nezáleží na tom, že aká je doba, koľko máme rokov, podľa mňa vždy by sme si mali vedieť prejaviť náklonnosť. Nestratilo sa to celé nejak v online? Nemáte ten pocit? Fú, akože, hej, dneska sa žije viac menej v online svete a online život, ale tak myslím si, že nie, akože aj veľa ľudí online napíše, či už pridajú nástorky, že poprajú hromadne všetkým, že krásne MD, že alebo nejak pozbudia ľudí a ukážu nejakú tú lásku svetu a nezdieľajú iba nejaké negatívne správy. Takže akože ten online je stále aj pozitívny v určitých veciach. Zaregistrovali ste už takú vec, že trebárs ženy sú menej ohodnotené za svoju prácu a vlastne kvôli tomu nejakým spôsobom si aj pripomíname ten Medzinárodný deň žien. Poznáte tú históriu tohto MDŽ? No, tak históriu a taký ten historický kontext dopodrobne asi úplne nepoznám. Ale tak určite funguje stále taká, možno nie že diskriminácia, ale myslím si, že stále tie ženy v tej spoločnosti sú degradované na takú trošku možno nižšiu skupinu a sú možno menej ohodnocované za svoju prácu, ako by mali byť ako napríklad muži. Prečo si myslíš, že to tak je? No, kvôli takým tým stereotypom, čo tu vlastne stále máme, že veľa ľudí proste ešte stále tak generalizuje to a tie ženy, že vlastne mali by byť doma, mali by preberať také tie typické úvodzovka ženské práce a vlastne bránia sa im dostať do nejakých tých akoby vyšších pozícií možno. A za toto by si teda zaslúžili ženy úctu, že to dokážu všetko takto ustať? Alebo ešte aj za niečo iné? Tak podľa mňa každý si v svojom spôsobe zaslúži úctu, ale podľa mňa ženy určite, pretože dlhé roky bojovali vlastne za to iba mať nejaké právo žiť, voliť, čo a dlhú dobu boli utlačené. Ale tak jasné, akože podľa mňa by mali mať akože úctu a dnešný deň je o tom. A za čo si zaslúžia napríklad úctu muži? Alebo čo vidíte vy ako také veľmi dôležité, čo tí muži pre nás robia? Alebo možno, keď si pozriete vašich otcov, starých otcov, či babičkám, mamkám. Tak akože dokážu sa proste postarať a tiež ako povedať si svoj názor, sú takí ráznejší. Čiže podľa mňa si zaslúžia úctu aj za toto. A tiež akože dokážu vychovať deti a majú takú tú pevnejšiu ruku voči ním, ale tak neviem ešte, že čo také k ním povedať. Čo teba napadne? Čo tebe napadne? Tak podľa mňa to... Určite presne toto, že sú v mnoha veciach takí ráznejší a že možno dokážu sa na tie problémy pozerať niekedy inak ako tie ženy. Ale tak práve preto si myslím, že by bolo možno dôležité a lepšie, keby sa naučíme spolu nejak pracovať na tomto a vlastne by sme sa tak vyrovnali a vlastne vtedy by to bolo podľa mňa úplne najideálnejšie. Aké vlastnosti na ženách si najviac ceníte? Tak všetko skoro by sa dalo povedať. No tak skúste vymenovať, nech sa trošku poradujeme. No tak, že sa má kto o nás postarať o chlapov v prvom rade. Máme sa s kým porozprávať a tak, jedno s druhým. Vy sa rád rozprávate so svojou partnerkou? No tak jasné. S kým iným, keď nie so svojou partnerkou. A čo si na tej svojej najviac vážite? Môžete takto verejne teraz do telky. Ja by som k tomu, tak všetko, no, čo k tomu patrí. Úplne všetko. A ako jej rád robíte radosť? Alebo viete, čo jej robí najviac radosť? Čak dneska je ten sviatok MDŽ, to je jednoznačne kvet. Alebo kvety, viac menej. No kvet by bol málo, nie? Tak už kúpim viacej, nie? Väčší kvet a...
A dostane aj nejaký kvet treba počas roka len tak? Tak jasné, že no, čak si zaslúži každá žena. Čiže? V podstate je ten MDŽ a keď má nejaký sviatok, výročie a tak. Čo si na ženách najviac vážite, ceníte, obdivujete? Čo viem. Aké vlastnosti má taká pre vás ideálna žena? Neviem povedať, to úprimnosť. Čo ja viem, veselá. A máte vy partnerku? Že Nie. Som taká drzá. Tak povedzme, že by ste si hľadali, tak čo by ste chceli, aby mala aké vlastnosti, okrem teda tej veselosti, úprimnosti? To aj neviem povedať, tak to záleží od situácie. A ako prejavujete úctu ženám vo vašom živote? Nemusí to byť len nejaká partnerka, ale treba z babka, keď bola mamka, kolegyne, no, tak ako si ich úctite, keď chcete ich potešiť niečím? Pekným slovom najskôr, čo ja viem. A ešte? Neviem vám povedať. Pustiť pesničku obľúbenú napríklad v práci? U nás robote sa nedá. Nie kávu robiť? To je, áno, alebo čokoláde, cukríky a také. No dobre, vidíte. A aké vlastnosti na ženách si vážite? Dneska máme MDŽ, tak čo vás také zaujíme vždycky na žene? Na žene, keď je prirodzená. Ako výzorovo, tak tým, čo vyžaruje. A ako prejavujete úctu ženám vo vašom živote takým dôležitým? Úctou všeobecne. Čiže dcérke, mamke, trebárs babke, že? Áno. A ako by ste chceli, aby prejavoval trebárs váš partner alebo aj kolegovia v práci nejakú úctu, rešpekt vám? Máte nejaké také, že čím si vás získa niekto? Asi to už prirodzenosťou všeobecne a úctou a všetkým tým a láskou a dobrom.